Žiakov sme sa pýtali. Na čo najviac používaš internet? Na pozeranie streamerov. Vyhľadávanie veci do školy. Novinky vo svete. Na hranie hier. Ako dlho si denne na internete? 2 hodiny 37 minút. 3 až 4 hodiny. Hodinu až 3 záleží od počasia. Na čo používaš chat? Na zisťovanie, o koľkej mám tréning. Na písanie s kamošmi. Zisťovanie domácich úloh. Ako zareaguješ, keď narazíš na hrozbu? Povedal by som to rodičom. Nahlasil by som to na policiu a povedal rodičom. V tom rade by som komunikovala s rodičmi. Keby išlo o niečo fakt vážne, tak by som to preposlala polícii. A čo ty? Chráňme deti, ktoré sú v sieti.